aby to nebol uspávač hadov ako fígel. Á, tak to bol Jano zo Žiliny, nie? Áno, správne, jeden bod, konečne, teda nahrali ste prvý bod. Bol to pán Slota o vašom nástupcovi do Európskej komisie. To som si všimol a reagoval som na to, podľa mňa, skres poznanie vo svete, lebo v Indii napríklad sa tí, ktorí dokážu uspať hada, považujú za veľmi silné osobnosti, čo je veľmi potrebné aj na Slovensku v politike, takže to nie je sranda, nie je to figel uspávať hady, ktoré sú jedovaté. Skúste si vytiahnuť, povedať nahlas a samozrejme aj zodpovedať. Čo ste si vybrali, pán Figel? S kým by ste sa chceli zaseknúť v parlamentnom výťahu? No, tak... Trochu ste nervózny. Nie, že nervózny, no rád by som sa nezasekol v parlamentnom výťahu. A predstavte si, že raz teda príde na to, že sa zasekne a vy budete v ňom. S niekým. Kto by to mal byť? Slušný, rozumný kolega. Teda verím, že zvolený poslanec alebo poslankyňa. Aj keď teraz neviem povedať, kto bude zvolený a nebude zvolený. Tak nič také nejaké šokujúce sme sa asi nedozvedeli. A poznáte hru Kto, kde, s kým, čo robili? No už som vám povedal, že nie, ale určite to bude nejaké pestvo. Vysvetlím vám. Celý tento týždeň vlastne do každého stĺpčeka Kto, kde, s kým, čo robili. Každý deň líder do jedného stĺpčeka doplní. Na vás vyšlo, aby ste doplnili stĺpček Robili. Uh-huh. Ja vám podám ešte aj fixu, aby sme to mali. Uh-huh. A potom to o chvíľu rozlúskneme a dozvieme sa Kto, kde, s kým, čo robili. Jan Fígel už doplňa políčko Robili. Môžem aj dve. No, tak ako minister, ktorý má na starosti cesty a cestovný ruch, by som tam napísal cestovali alebo stanovali. A to ste nemali povedať, musíte teraz niečo iné. Aha. Tak to ste mi mohli. No, lebo tu mám mikrofón, tak sa rozprávame. To tak býva. Dobre, tak píšem iné. A už to Jan Fígel doplňa.